bude chutiť, nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. Milujem, keď niekto prinesie pichnutú lyžičku. To už ako keby niekto v kuchyni ochutnal, že či je dobrá. Čo sa týka hustoty polievky a teploty, je dobrá. Chuť je takisto dobrá, pekne vôňa. Uvidím, čo budú ďalšie jedlá. Chlapci, prestaňte sa hrať s mojimi nervami a dajte mi ten cesnak. Hneď teraz, lebo ten steak nebude medium rár, ale bude prepečený jak divá svinia. Takže prepečený jak divá svinia. To je úplne presne to, čo chcem počuť z kuchyne, ako sa bavia o mojej objednávke. To tak dotvára takú peknú idylku. A necho tu ako podstrelená srnka, a od rána si mal mať cesnak pripravený. No, tak už sa to nesie. Akurát si presiel s broskynkou. Stejčík. Ty vole. Ja som sa vážne vrátil do 90. rokov. Presne, chuťovo, aj vizuálne tak, ako som bol zvyknutý zo školy prírody. Andrej, a to si aj ochutil nejakým spôsobom? Haló? Nie. A to nemyslíš vážne? Ozaj nie, ani cesnak som nedal. A čo si, čo si? Borovičku si si dal ráno. No, risotto už na prvý pohľad je jedna ťažká, tuhá masa ríže. To je proste hmota. S nej si vieš postavať, čo len chceš. Podľa mňa tieto hradby tu v Štiavnici a všetky tieto staré domy a zámky boli postavené pomocou tohto, tejto hmoty. Samozrejme, ríža je obyčajná, žiadny nejaký druh ríže na risotto. Chytila som to, že takýmto risottom sa lepia múry a steny. Vysvetli mi niekto, prečo dáš šalát pod cestoviny. Vysvetli mi to niekto toto. Prečo? Zemiak bez chuti, totálne. Iba tak uvarený, nakrájaný, opečený. Čo sa týka mesa, musím povedať, že meso je prepečené dobre. Ale chýba tomu jedna maličkosť. Chodím preto do reštaurácie, aby som si dochucoval jedla sám. A keďže som tu dneska v pozícii hostia, čakal som, že tu urobí niekto pre mňa. Hneď je to lepšie. Teraz to tam môžeš dávať, chlapče. Jau! Tata! Počkaj, ja to tam dám. Mirka, môžeš to zobrať. Idem k highlightu dnešnej mojej návštevy. Tak toto by odrovnalo aj Drakulu. Grof Drakula, dojdi si pre mňa. Ja sa stále snažím dostať sa do mysle toho kuchára, že čo mu povedalo v hlave, že toto jedlo daj na jedálny lístok. Sa nečudujem, že sem nechodia ľudia. Na toto. Na toto. Alebo na rozvalené cestoviny. Alebo na tú vec z mojho detstva. Pokušenie moje zlaté, no. Na tom to není čo pokaziť. To je proste zmeska horúceho ovocia, kúpená zmrzlina, zasrkneš to šľahačkou kúpenou, obleješ to toppingom a pichneš do toho dve tyčinky, ktoré otvoríš zo sáčku. Čo dodať? Banská Štiavnica, nádherné mesto, nádherná história a žalostná kuchyňa. Žalostná kuchyňa. No chlapci, poďte. No čo, Mirka? Dobrý deň. Dobrý deň. Kto? Martin, čau, teší ma. Ahoj, Maťo, teší ma. Kto vymýšľal ten nedalý lístok? Ja. Ty. Štiavnica je síce historické mesto, ale historické jedlá som už dlho nejedol. Toto sú také návraty do rokov 80. a začiatok 90. rokov. Chlapi. Dať šalát pod hoci ktoré jedlo je koho nápad? Prečo? Na čo?
Čo sa stane šalátu, keď ho dáte na teplo? Servítka. Hen ten nezmysel, čo sú tie palacinky. Normálne, že to by som vyškrtol zo sveta. To je koho? To ty si vymyslel? Uh-huh. Čak ale hen to odpíše aj Drakulu. A tie broskyne zapekané s tým sírom. Chlapi, ja som to naposledy jedol v 93., keď som mal 8 rokov a bol som v škole prírode. Toto je dôvod, prečo ty nemáš hosti. No. A ak je toto to najlepšie, čo budete dať zo seba, tak je to veľmi málo. Podľa mňa to nebola až taká katastrofa. Zavolal si ma pre niečo. Ak nemáte problém, nemám tu čo robiť. Ale máme. Tak potom nie, si ho treba priznať. Ja toto to, jedlo... Ja to beriem, mne to není ľahostajné. Ja som povedal, že to beriem a že sa rád nechám poučiť. Ja som není učiteľom varie. Ja prídem a ja mám ti ukázať, čo robí zle. No. A ty to musíš prijať. Super. Štefan je tvrdohlavý, no. Tak jeho v niečom prehovoriť, to je akože umenie. Idem to rozchodiť, chlapi. A ty rozmýšľaj nad tým, že čo je špatne, pretože si v centre Banskej Štiavnice, máš penzión, máš reštauráciu a máš prázdnu reštauráciu. A niečo musí byť zle. To je? Tak rozmýšľaj.